dobra je kad ti se kolab deba. Samo to da barba ne si kažem dobra je kad ti se kolab je kad ti kuk deba. Dinja mi je olava deba, sam jedan očitim me raja. Tu penja kuk kamil mamu da je kamil da mi je lava deba. Deba mi kama sti olav deba je kad ti se. Amen. A kama sti slava deba je kad ti se. Poženje deba je bo služba mi je prave mi je penje deba je kad ti se. Te speske roči do lav deba je kad ti se. Pe te deba kad je duhu za načači pe deba. Ko sam tu, a su ti ni volja je kad ti se prekala me deba te rute raja. Tukaj ti žele slava deba je hvala deba. Prijada tam deba je kad ti se. Pretty shake me as an epochora de la epistle, and the pity base de la epistle to me, or I would tell, a sweet voila. Amen. Amen, Pojadine. Come up to the day. Grapposti to Polino to Miss Andalola, a tema of some come up to the Bapelogi, base a popora pred Bogom. Base a popora pred Bogom, bratia, sestri, spoločenstvo Kristove. Ахел, сако, сон базен, покора очите, ахел, не бута джане, напрека ме са на дживава с педелеа, е, на генава за Библия, не бобе знаете на вас сон базен, е. Таже, важ да пучам речи, ахел, сон базен, на базен, базеност, базен, е. Дайте скептина, е, си кра сон базен. Покел, ахел, дяка слава Богу, že bázeň a pokora pred Bohom. Co skladávky zlučí nám, co skladávky je tvoja vieke tane, je bázeň, je pokora a da ľudí do del. Ove mám byť dojí nám, že da ďal vieke tane. Ove mám byť dojí nám a som volia presvedčíme, že je bázeň, je pokora, ďal vieke tane. A pek skladá hedika na Androla. Je bázeň, je pokora, ďal vieke tane, pravda, ale pinele, Lamaro, del. Sopeske gon dojnen. Sopeske gon dojnen. Čaj el opral, alebo epen, alebo manuš pokornom, anglal aver, alebo anglotel, tle znane bazen. Keď nemá bazen pred Bohom, Tres dane bazen angaleske lo lava angaleske prikazane angal samo model sopeske konde era pokorno angal prala angal pena angal angal kangeri angal debleske li volja ke nema bazen bude pokorni ala po sopeske kondoine te oprala lo penale pokorno albo bez nas snažina te pokorno Má bazén pred Bohom. Nemá byť gondojná vojna. A vaše dávky a chajúva a tova, ale duch hodnoty sa vynáme, kde dávky len delevstá a delevského duchos, je bazén, nie je pokora. Angla na mánu del. Jezuske, buď kresťania, kde kia len vero živipen, vysajú na kiodel, obráti nena, prezdena, preskoro živipen, len delevské, vina, nechangeri, A beža, bež pre bež šeste žala, to bez kučeja sa vedúci alebo vodca, suske na ne povodci, a ne peskero džip. Suske imar na ne bar savotana, ne kangeli. Suske na ne povodci, a ne peskero džip, a ne peskere rodine, alebo a ne peskere služba. Kde suske bud práva peňa hile javke, že na ne ovoci, a ne loži do del. Na skupine bude, a ne volia, ne devleskere, a ne služba prekalo Kristus. Lebo nie je tam bázne, nie je tam pokory. Nám je bázne, angla uči do del, angla kaste avion, kaste imiňo mande peske ro čiripe. Ja sa vo lav pristupiňo, ko preva kedy ande miro čiripe. Sovo manda kano. Váš da put kangira, šajde ke sa ves posobia žana, lebo prala penia. Soske na nem ovocie, soske na skupine putrande volia, lebo bleskeri, alebo tepez len da varstvo mangel, Lebo nie je bázne, nie je pokory pred živým Bohom. A Božia Achajova hodie bázne, že ale nieke táne na pokora. A šepecko dá dýkaz, ano pri slovie 15. kapitola, 33. verš, a te zobrazinava, tešaj zobrazine,
Kama vo sakote dikelo da veršos. Takže príslovie 15. kapitola 33. verš. Bázeň hospodinová vychováva k múdrosti, slávu predchádza pokora. A chajú? E bázeň le devleskeri, a men anel tie múdrosť le devleskeri, ale e sláva, ale le sláva, odela men kamel toho slavina, he? On aj po vepeňa, koho povolal, aj odslavil, ale to predtým prechádza pokora. A druhý verš, príslovie 22:4. 22. kapitola príslovie, 4. verš. Odmenou za pokoru a bázeň pred hospodinom je bohatstvo, sláva a život. Odmenou za pokoru a bázeň pred hospodinom je sláva, bohatstvo a život. A tá sám do Kristus. A to bez kedy sláva. A to bez kedy bohatstvo. Odživíte nám do Kristus. Takže imá achajosovstvo dávke spojná bázeň a pokora pred Bohom. Lebo takto to je. Jedno nie je bez druhého. Amen. Lebo te navéja pokorno, pal som s tebe peske penáha, som peske isto, že aj nepoznáš bázeň Božiu. Alebo keď nebudeš mať bázeň Kristovu, bázeň Božiu, viem, že nebudeš ani dostatočne pokorný. Alebo sa to snažiť, to pochopiť. He? Takže všetká s odmenou za pokoru a bázeň pred Bohom je bohatstvo, sláva a život. Čo je bázeň, bratia a sestry? Co je bázeň? Bázeň znamená prečíves andral, eda. Bázeň znamená báť sa Boha, ale tým, že ho ctíme. Bázeň znamená darabé ten lestar, ale oleha, že les dá v páči, že les ctí nám, ale z rešpekty nám. A ty páči vada sa veľa z rešpekty nám prejavínal bez ande úcta k jodel. Ande úcta k jodel, heke leskere prikázanie. A chajom, co je bázeň? Bázeň im dá ledel lesta. A ty dar bez prejavíne lávka, že ledel z rešpekty nám, že les ctí nám, he? A prejavínal bez oda lávka, že dá leske e úcta, e páči, ledel leske, heke ja leskere prikázanie. Aká bez prejavina le bázeň? Andalo kamibel. A dežal palo pravo úcta. A dežal palo pravo úcta, palo pravo služba, palo pravo ctiteľis. Preto Ježiš hovorí o niečom, čo je pravé. Nie niečo, čo je ľavé, alebo nedostatočné. Ale nie, vare sú svojim pravo. Vare sú svojim pravo. Ježiš peňa, pravý ctiteľ bude ctiť Otca v duchu a pravde. Andro ducho, zandro čačipe. Andro ducho, zandro čačipe. Nande telesko, zandro dolšákos, nande nepodriadenos, alebo somedžana, ale andro ducho, zandro čačipe. Peno leži. Pravo ctiteľis, pravo služovníkos. Pravo ctiteľis, služíva le dadeske, andro ducho, zandro čačipe. Takže všetkes, svojime bázeňe, bázeň im te dar, ale te vestar, ale sara avel odi dar, ale sostes hin odi dar ina tuda, že kamove devles, že kamove devles, imam úcta kia leste, e kia leske la, les rešpektina, aká bez prejavina adi dar ki jude. He? Na ne oda dar manu šeskeli, mi kte nama peske palo to, he? Ale adi dar ina le devlesta. Adi dar na ne amenda. Adi dar na ne amenda. Má to svetosti živá hlas, je vál hlas dneska na andromuj. Na sama spokorné, podriadujúce, prenadujú fesky, proti mi nás, pre dneska je voľaké, alebo nadá vy nás, po kangiera, po somečana, alebo kajinu, odlo som akéra hľadá, jeho dá, nás sa zúzuj dá. Ale keď návim andro Kristus, andro del, daj leske rýkúči, andro del. Kia leste, hekia leske rolá. Takže Adapeš ani dar, však bez prejavina človeka, že les deja páči, le devles, že les deja úcta za pravo služobníko, za pravo ctiteľis.
в духу, а в правде. Je to z lásky k Bohu a ty bázeň a k jeho prikázaniam. 1. Jan 2.4, 1. list Jana, 2. kapitola, 4. verš. A teda, kto hovorí, čo je nádej, kto hovorí, kopenel, poznám ho, ale nezachováva jeho prikázania, je klamár a nie v ňom pravdy. Ale kto zachováva jeho slovo, v tom sa Božia láska stala naozaj dokonalou. Achel? Ko penel vene sprinčajel? U nás zachovajne leske lava. Klamaris. Takže te kamez, te zachovajne leske lava, te kamez ne stedel pači, te kamez ne stedel uca, reštektos, a pene sprinčajel te les? Zachovajne da. Amen. Živu da. Ale na penčele sprinčajel, unađime su da, na zahovajne su da. Znači, ali su ste pripravili o rešpektu, e bazen, o dara da je lesta, o zanikera leske i zmuva leske prikazanje, a dodaš les prinđara. A mi pala da peske penal, o nije bazen, nekaj nije poznaš Boga. Na ne bazen, na glodo te, na ne uvali ti rođi vipe, te ne znam prinđare, ste? E Biblija su prema dopravili iz Jana Brude, a leske prikazanje, na ne pare. Jo, prikazanje nisu tjaške. Znači, ade pa su ste vapire, pa le služba, le deleske, a deleske rola. Uveš i sope, njoga ako mam kamel, oda kamel mi ide lava, oda ne zahovaj mla. Kaže, so jedne služba prekonuješ i so jedno kam i peki, ale ste, zahovavati o slovo. A jeho prikazanje nje su tjaške. Takže ovdje, cikavu voči amende, te mam kamel, kamel mi ide lava, rešpektine mi ide lava, naplodine mi ide prikazanje. A jeho prikazanja nie sú ťažké. Lebo keď nanetus prikazania, v podstate, je Biblia pravda o Rimanom, že živá zbija leského zákonu, preto ste boli aj pod riechom, he? Ale kada avia je známosť, kada avia o prikazania, ale ste lo, voľa sprinžadia, a chaos, také petu záleží nám, či kam ju zdáte do likera, alebo te prestúpili. Takže andala pesikava te páči, te úcta, ti jodel, že buď naplnená ola prikázania, ale pesikava le báze, alebo len prestupí na to. He? Naši kut eo báze, naši prinčarec e báze na dem leskeri, a kde poznáš Boha? A kde poznáš jeho prikázania, a teda prinčarec leskeri voľa? Te naprinčanje zleskiri volja preka peskoro živipe, te naprinčanje zleskiri prikazanja, koji sad manje ste živel, sad manje ste pirel vam na leste, so manje ste primidel, sad manje ste pačal, kad nje poznaš Bože prikazanja, nemaš Boga, a nemaš ani jeho bazen. He? Nemaš ani jeho bazen. Potom, sad kaj te penal, ako ravea, ali ne može tu nas zaslužati, koji, ravea manuš, sa uledelec, keď dele páčim alebo ho ctí so svojimi ústami. He? Ale odel, andoj sa jaž penopalé si služba. So sa ma uša vynovla soles, keď dele páčim soles v tine čele mu ja. He? Izajáš to spomína 29.13. He? 29.13. So penal. Tento ľud sa mi približuje len svojimi ústami, svojimi perami. A len mi rybáze nejaká má niečo naučenie. Ľudské príkazy, naučenie. Ale lengero ilo in durmanda. He? Takže keď nepoznáš Boha, keď sa nebudeš snažiť o to, to je sprinčare le devles, tak sprinčare les, keď voľa prekal peskero živbe, les, keď je prikázania, ty nebudeš slúžiť Bohu, ty nebudeš mať ani bázen vo svojom živote. He? A budeš len človek, ktorý ho ctí, možno budeš tu, alebo niekde inde, alebo niekto iný, he? Nebola kama, to dá tak ďalej, he? Ale cítiš ho len ústami, ale tvoje srdce je ďalej. A to vidí len Boh. He? To vidí Boh. Durede sumi e báze, príslovia 8, 13. verš.
Присловия 8, 13 верш. Базен пред Господином знамена, шо не наде, ненавидят зло, пиху, намисленост, зли способ живота, а превратени речи, кои ненавидят на луда. Каже, со знаменинел е базен. Е базен, ам лодел канамиту базен, кога знаменинел, же ту насогласиме с огласни росту. Je to opak toho, čo veríš, čo žiješ. Je pícha džanáska tvarabel, že to nemá nič spoločné s Bohom, to není od Boha. Takže bázeň pred Hospodinom znamená nenávidieť zlo, píchu, namyslenosť, zlý spôsob života a prevrátené reči, ktoré nenávidím. Prevrátime manušku, prevrátené reči, falšosť, pokrytiestvo, reptanie, neúprimnosť, prevrátené reči, pícha. Pán sa mi odnal načo, sú na ne lesta. A žaraska tá a vie pícha. Takže to je bázeň, keď s tým nechcem nič mať. Ten aká mám nič mať, bolia ten. Ode mne bázeň a vlúta. Vyka vie pícha, ahel, je so, mi práva nám, bolia na kamo nič. Jo da nám kúka nebeské vývo. A da čako, kere, ako na príčare zde delos. A na príčare zde skedy prikázanie leskedy voľa, hoj, na kamo ste pišno, na kamo ste domúkal pícha na peskrov živipe. A zlý spôsob života, pena, zlý spôsob života. A do sveto sme viedli zlý spôsob života. Aký sa možno kamia ste láčo, ve? Ale sme viedli zlý spôsob života. Života bez Boha, pena, ve, cespí, he? A to da voda, pri naši fungina. Že kamia ste pokračili, napríklad, to lidža na láčo živipe. Na láčo spôsob, ja do živipe. Burane spôsoby a tak ďalej. To je všetko opak toho, čo Boh chce a čo je Božia báze. Katar avel ali bázen. Katar avel ali bázen, he? Bázen žanasuj, edar angalodel, e úcta kiodel, e pačiv kiodel, rešpekt, kialeste, kialeste, lav. Boh zasiel môj život, vakrďan de miro živipen, znovu zrodil ma, usvetil ma od sriechu, he? Dňom nesko živipen, in ma radšiago za deleste, kak je pavada džalči nekama, neske te služina, alebo kama, ale prikazanja te preskupina. Katar avela ti bazen? Teske kontinuje, že inoda amenda, inoda andalo manuš, e bazen nile manušesta, ma prinaraz paske žena, to sve to samo zopre, da bi se, ale same žene na deraz, he? Na džanáz je zosobne feský rizor, he? Ale sme boli nepriateľní, prinaraz je feským toho kapitola. A my máme, my džaná hodne báze, náme le manu šestá, ani náme le manu šestá, ale báze je od Boha. A pozrieme si Jeremiáš, 32. kapitola, 40. verš, Jeremiáš 32, 40. Áno, 32, 40. Takže predenáva, he? A depenál odel, ojdejo z prekalamenu. Uzavriem s nimi večnú zmluvu, že im neprestane, že im neprestanem dobre činiť a dám im do srdca bázeň predo mnou, aby neodstúpili odo mňa. Tak je nám neklad. Uzavriem s nimi večnú zmluvu, že im neprestanem dobre činiť a dám im do srdca bázeň predo mnou, aby neodstúpili odo mňa. Boh dáva človeku bázeň do srdca, do našho ducha, aby sme neodstúpili od Neho. Takže je bázeň del odelan da vám čvipe. Ale odel niž na to vám týno čvipe, te tu naviale del leha. Te tu pa odel kam ja prima te sitel, te prinžareles, te rodeles. Te na prinžareles, te li prikazania. Odel niž na to vám týno čvipe. Ale odel za to rino zmluva, lebanušia. Kada primine zles,
Otóż osprawedlnimy już. He? Oto tu mam, lekko tu te platino kada zasłużenie, kiedy tu weź to zmówa. A pewno to ma bazę na ty rojlo. To ma bazę na ty rojlo, na ty rojlo duchlo. Bo mam ten na omukę. To je bazę na wele, del lesta, na lema u šesta. A čako kada a vas kiotel. To je bazę nie je od nas, je od Boha. Tele skamas, tele kada se pači, tele stina za nro duchu, za nro čačipe. Takže ty říkáš, že báze na vele devlevstar, a ty achajová jsou jiné báze, jiné dá dar na devlevstar, ale skrý lavevstar, ale skrý prikázaní, dá, ne? Dá se opačím, rešpět. Sám pravý služovníci, kam a styl, na to duchu, na to čáčipe, ne? Takže achajová jsou jiné báze, to znamená, že báze na ne, dvare jsou, že nebe darava, já jim mám nedostatky, ne? To není banány dar na devlevstar, ne? Ima nedostatky, ja im mám služenia. Ja viem, kde mám prenasledovania. Co Abba, he? Alebo Ina, alebo Abba, alebo Ejla, he? Kame mám ten mundarel, he? To nie je pázeň od Boha. He? Alebo... Te vare sú to predaraz, he? Daraz, mám už šestar, alebo predaraz vare sú star. Oda na ne darle, te vleskaj. He? Naše tedy z Heodrom nám vydal si kave, lada, alebo voda, he? E, ale vás si odrel ma nám dala, dakaj ma lave telo, tena darma, he? Na nane darma de vlesta. Alebo mám usvedčenia, he? Na. Takže tu te vare sosta daraz, alebo predaraz, alebo príklad tým tu nedostatky, alebo súženia, prenasledovania, dokonca te zažívala, prenasledovania, alebo až díky umeríme, to nie je báze. He? Bo so priada pena o Dávid, so priada pena do žalmi o Dávid. Nebudem sa báť zlého. Veď čo mu robí človek? He? Co mám vyšetilo o manužu? Co s tým ete dará manu šesta, he? Heno o dávid. Nadaráva rostne stáť. Nadaráva rostne stáť. A keď som šiel dolinou tvojne smrti, nebudem sa báť zlého. He? Co pena mu Ježiš priada? Mu Ježiš pena manu raj, nebojte sa ľudí. Heno nadará ne manu šenda. Nadará sa vorosu tu mene kerne, alebo sa proti tu mene džana. Nadará. Nadarám, kaj te tu men prenasledenená, kaj te tu men mučinená, kaj te tu men mundár na tom hro telo, spriamo nadarám, ale darám sosta, darám le delesta, sa všaj zaopíral, he tu hro telo, se tu mali duša, väčšie jeho peknosť. Pre olesta darám. O dare kľadu tu mali dar. Le delesta darám pre nám. Tie spal sú sa deva, kedy o Ježiš. A de ovtky si kabel te zagondujne sme spe väčšnosť. Amen. A ovtky si kabel te zagondujne sme väčšnosť. Sám te prítomnosť, ale zákon dojte spe väčšnosť. Už a alo prenasledovanie, alo služenie, alo nedostatky. A dá na ne báze. Ale sa mena už nám te dará. Ale so star te dará, so príňa mi urlaj. Kaj to či vypäť mám byť elená, ale star te nadará, ale te dará vlesta, že kaj skončila mino či vypäť. Odol kano preste zákon dojte spe väčšnosť, kaj skončila týlo či vypäť. Ale je dôležito, kde skončí tvoj život? Kaj skončilo ty roči vype? Lebo, kameluj pe spiada te zagondujnec, lebo čak ovo, te pe zagondujne a pioda, a váha je kvaran hodel, savore a čahan la leste, oteľ nie je uniku, he? Ode a čahan la leste, savore odke pripomenila ty roči vype, ty ro chodenie le a ty re skutky, ty re lava, sadke pripomenila, Kundrava peze knia života, dikela ti sa lode zajedime, he? Má tu André dar, ako slovečana, he? Pe adi dar kameloj peste za kontojnes. Hoj čala de pale väčšnosť. A če je hangla leste? A če je hangla leste? A kamel peste za kontojnes? Pe adi že čal pale palo di väčšnosť. A že čak o jedino rozhodinel kaj tu travine a ty je väčšnosť. Len on v tej chvíli môže rozhodnúť, kde môžeš tráviť väčšnosť. Buď v nebi, s ním v jeho kráľovstve, za jeho stolom, alebo väčšine v peklu. Palati dráva, kera, o Ježiš. To je bazén Božia. Na otázku pre tu Abel, co sa živé ja, možno aj smrdia pre následovanie, he? To ťa nemal učiť od Boha, Filipa, Pavol, čo mal učiť od lásky Kristovej, pre následovanie, meč, hlad a tak ďalej. Nič ma nemôže odlučiť od Božej lásky, ktorá je v Kristu Ježišovi, ale sopriel o Ježiš,
daran bolesta, ktorý môže zahubiť aj vaše telo, aj vašu dušu v pekle. Zagotuje by ste väčšinou sa radšej mám model, že kajla kam ste trávili. Kajla kam ste trávili a zagotuje bez príroda, že čak on rozhodil, kaj tu la trávi neha. On bude rozhodovať, či ju stráviš po väčšnosti s ním, alebo po väčšnosti pekle, s diablom a s démonom. He? A sa piata gondo iného, perel tu vedere Biblia, poj peske to je uvedomines, že sami darhy te perel androči de vás stále devles. Ja keď predstavím tu kehe, na to ma putera puter dana leda, ale ani ne biblicko dar, he? So penol Ježiš. Kampo te dara lesta, no lesta sú ala prejavende, a keď na váha angla leste, čo ho sodila, kaj končina, la mali väčšnosť, budleha alebo bialeste, a keď na tie peske predstavíš, že sám te leske nevlastá. A čo ovro sodinel pa vtýde väčšnosť. Je Biblia pre nám do líši dom, že je strašne a hrozne upadnúť do rúk živého Boha. Ožda míro, ožda, no na míru, kde vlesky li voľa pre kalku mín, a moja rada, moja služba pre teba je, pokiaľ sám prejadí púhu, a teda raz vlastá. Ade, tu sa snažne o báze o pokoru pred ním. Na ode Imanu pre. Tam už on bude rozhodovať. Tam už on bude rozhodovať, kde budeš tráviť väčšnosť. Tam ti všetko pripomenie. Otvorí knihu života, či si tam. Pripomenie ti všetko. He? Máš da pre nalo Ježiš, ade, nadarám sú tu mi keď Romanuša. Keď tu mi go džípe, nena, ale dará me do lesta. Lebo ovro sú tu nebali, tu malo džípe. Kaj tu mi trávi, nene, väčšnosť. Ada bázen. Ja da bez zagontoju. Kaj kam ste trávili väčšnosť. A Božia voľa je pre nás, lebo je pokiaľ sám priadi Búh, ade lestar da raz. Ade si ka vás bázen angla lode. Že zmení ďa má roči vype, že ja mi ospravedlní ďa, že kam má zles, leské rola, že sám praví služobníci, praví ctiteľi ďa v duchu a v pravde, a že ova tam mene tvoľa peskej bázen, a čo lesky kam ste slúžine, a te patrine. A chceme mať bázeň pred ním a pokoru. O to sa snažme predi púť. Ako ravia, ale nebol z rady Šágova. Ako ravia, ale nebol z rady Šágova. Pred nápiske Jozua, 24. kapitola, Jozua. Nie, 24. kapitola, 14. verš. Na to sú penáhľada služobníkov z teda veského priekala menu. Preto sa teda bojte Hospodina a slúžte mu úprimne a verne. Odstráňte Bohov, ktorým ste slúžili vaši otcovia za veľkou v Egypte a slúžte Hospodinovi. A to sú penáhľada služobníkov. Vážna dára na teda stát a slúži na leske sad. Neúprimne, nepodriadujúco, nepokorne. Sa na to slúžiť do dneske. Verne a úprimne. Verne z dneske slúži a úprimne z dneske slúži. Uvavku dá, ale to je vesta. Páča, mám ďalby sprinžari a sújne báze. Anglota. Dneske slúži nie verne z úprimne z. He? Kana avla rozhodnutie pre Galtino Džípe, no tie kedy zvarajú svojim proti leskri voľa, vtedy začne z bázeň Božu. Jednú verne a úprimne budeš slúžiť. He? Vtedy zažiješ báze Božiu. Žalm 33, 18. To sú také zasľúbenie o bázni Božej. Žalm 33, 18. Ale to zhorí. Žalm 33, 18. Žalm 33, 18, penel a menge. Oko Hospodinovo spočíva na tých, ktorí sa ho boja.
ktorí očakávajú jeho milosť. Keď sa ja gledam veskri, veskri pozornosti dopravíme pre lende, save vesta dara. 34.8, Žalm 34.8, aniel hospodino tábory vokol tých, čo sa ho boja a zachraňuje ich. Aniel hospodino v tábory vokol tých, čo sa ho boja a zachraňuje ich. Hráva sikra v krátkosti, sojne báze, anlodel, bez keď zapamätí dňa, to je nuda eúcta, o rešpe, kiodel, sa pravo cítili za nutuchu za čači, pre kiodel, heky je leskere prikázania. Hráva, že katarávane báze a tak ďalej, je pokora pralále priale, je dôležitá hodnota, ja to vidím za hodnotu, je to hodnota, možno to svetosť, nepokladal si to za hodnotu, aj na ženás, možno si nepokladal, vôbec na ženás, nie? A pokora pred Bohom a ľuďom, iných je dôležitý tiež, je pokora pralále na ne, zaklopená, je pokora na ne, príklad mňa nekangeri, alebo tu, aký nie si vedúci, alebo služobník, alebo somečan, je pokora na ne odávajte, tu dikia vareso, keď tu tykia vareso, napríklad nebudeš jednať, hej? A nebudeš úprimný. Ja ináša palesne na finálne schode, ja čo ty napríklavame, alebo a tak ďalej, hej? A napríklad mé, uvidím, jak vareso týka napríklad nechangeli nejaký kompromis, alebo neviem, hej? Vareso týka vám nechangeli, čo nesúladí s Božími prikázaniami, s jeho voľou, hej? A mé, keď náša, ja ináša palesne na finálne schode, hej? Všetná spokorné týla, tak ďalej, hej? Na, za nane pokora, hoď tu teda vys neúprimnú. Je pokora, hoď teda vys úprimnú. Či tu vareko duchala, alebo tu proti vareko si tvare svojela. Samozrejme, potom poznaje druhú stranu, odpúšťajte si, ako je Kristus odpustil vám. Ale aj nepokora, aby si jedna. Pajs, hoď teda chyba svoj nepokora. Je pokora, je pokora, odelame si kabel, že sa majil ten nám spoločenstvo sole, ak on dojnal. A je pokora, aby majila stiel predovšetkým nám spoločenstvo sole, ale hore, ak on dojnal, aby ste sa prijímali vo spolo. Ja by Biblia penel, prijímajte sa vo spolo. Slúžte si navzájem penel, prijímajte sa vo spolo, to je pokora. Ale keď máme nevar, to nie je vám nekangiri, alebo sume žena, he? Alebo čini pokánie z niečo, alebo čo ja viem, Biblia prijal, prijímajte sa vo spolo, tak ako aj vás Pán prijal, he? A v tom zjavuješ svoj postoj a svoju pokoru, he? Po spoločenstvo zavkýdite hore, prijímajte sa vo spolo, he? Navzájom, aby sme sa rešpektovali, tady ty žike dôležito, Biblia prijal, komu čest, tomu čest, kaske páči, ale kaske páči, he? Jedný, navzájem, aby sme jeden si druhého vážili, podriadovali sme sa v pokore a láske. A penel, nech sa doredali Biblia penel, aby sme iných miesto seba pokladali hodnejšie. Nie sme my sami, he? Aby si svojho brata, alebo neviem, pokladal hodnejšie, nie seba samého, he? Takže, je Biblia mesu si kável, že sa radi pokora, majnod tejel, má to fungovať z lásky, prijímať sa vo spolu, odpúšťať si, pokladať hodne, brata hodnejšieho než seba a tak ďalej. Ale ako? Ako to má byť? Ako sa to má prejaviť? He? Má sa to prejaviť jedine z lásky. Andal kamibel ne deleskero. Amaro rajpenel o Ježiš, učte sa odo mňa, lebo som tichý a pokorný duchom. He? Amaro rajpenel sikio manda. Som ticho a pokorno ando duchos. Amaro raj sa sťa furt ticho. Amaro raj sa sťa furt ticho. He? Co však je nás ando evanelia? Kde trebalo jednať jedna? He? Kde trebalo jednať jedna? A co tu mém penel palma? He? Či he tu mém mám kamen teho mukel? A vy ando chrámov skrde ode poriadky. He? Ukázal svoju lásku Bohu, svoju horlivosť za ňou. He? Ale kde trebalo, tam bolo tichý, kde trebalo, tam bolo aj pokorný, he?
Znači, afke ahevas, očitko da gleda i pokora, e, gdje treba jednak, mami jednak, gdje treba biti uprini, mami biti uprini, gdje treba biti tihi, budme tihi, gdje treba biti protki, budme protki, e. Znači, tako sam afrejamo da to pokora. Zlaski imate sa ovom spolu, pedan Olav, a jedni drugim sa podrijaljuke, vlasti pokorujući sa, e. Nije preto že musim, nije preto že i ovaj, za každu cenu, nije tam je, e, po kamipe, prčo, uprimnost, a tak dalje, vlaski Hristove, he? E Biblija pina, že Mojžiš, a da služovniko sa igen pokorno. E Biblija pina do Mojžiš, že Mojžiš, v knjihach Mojžišovi pina, že on bol veľmi pokorný mužom. A de posledná kniha Mojžišova, 5. penel, že pred ním ani po ňom neposlal v Izraeli pokornejší muž, ako bol Mojžiš. Že bol veľmi pokorný mužom. Môžeš. A mal bázeň pred Hospodinom. A Ježiš skýkondu na peske, že mal aj bázeň pred Hospodinom. Lebo opustil Egypt, penel. A do Židom 11. kapitola, penel, že Mojžiš vierou opustil Egypt. Nebal sa faraónovho rozkazu, he? Zúpril sa všetkému. Mojžiš mal v Egypte veľké slovo. He? Veď sa zdobaril lav. Bol mocný penál Biblia v skutkoch aj v slova. Sa sa zbavil aj penál do Egypt. On to všetko odoprel. On sa toho všetko vzdal. On sa postavil proti faraónovi. He? A vieš prečo? Lebo bude Dikelas môj zrenskú ľudosť. Bude Dikelas na Eternes. Penál zračí peské volina v tej lenca, ako má dočasný požitok, sa riechol do Egypt. Penál radšej si volil slúžiť s týmto ľudom. He? Lebo Izraelitenca, radšej peské volina lenca tejo. A slúži živému Bohu. On sa zoprel tomu, čo mal v Egypte. Vieš prečo? On mal bázeň pred Hospodinom. Mal bázeň pred Bohom. Mal pokoru.